že Československo-Maďarská republika uzákonila všetky tri úradné jazyky. Češtinu, slovenčinu aj maďarčinu. Zároveň bola zavedená povinnosť viacjazyčných bohoslúžieb národnosti v zmiešaných územiach. Jedna taká bohoslužba sa koná v Pivskom kostole aj v toto pokročilé ráno 11. septembra 2029. Hlavná chrámová loď je strednou uličkou prirodzene rozdelená na pravú a ľavú stranu. Ľavú polovicu kostola majú od nepamäti vyarendovaní veľkokýrčania. Sú to pôvodní obyvateľia Kýru maďarského pôvodu, predkovia, ktorí v obci bývali od nepamäti, prežijú z niekoľko režimov i štátnych útvarov. Je tu celá veľkokýrská odorácia, pálinka i dénes, pukkan, špety, babúš, dulo, rák, režő, kővágu, jácint, čečetka i koppány, úhor, kulač, nem lehet szilárd, a tiež turhaj odol. A sú tu aj zástupcovia plebsu, Geci Laci, Efošot Tákos, Inkós Béla, Fošos Maris, Gyukós Elek a Szundi Jancsi. Prišli aj Dovice, Podskalský Juliška a Hlavatý Iboja. A tie staré dievky Trotta, Žožika a sestry Haďma Žuža a Haďma Judíko. V pravej časti kostola sa už tradične usadili malokýrčania, potomkovia Slovákov, presídlení do Kýru v rámci reslovakizácie v druhej svetovej vojne. V predných laviciach vyhradených pre honor sa usadili páni Ďuri Stoklasa, Andrej Ragan, Joži Hilgard, Ferry Ramšak, Jan Jurorín a Ďusi Pristaš. Za nimi sedí plebs Mišo Grecula, Števo a Toľko Šulikovci a Piťo Kohút. Ešte ďalej za nimi sedia Dovice, Anna Kuzmová a Ružena Marcinková. A úplne vzadu staré dievky Helena Bodnárova, Marča Ečková a Erša Cifraková. Kostol je takmer plný. Každý, kto v Kýre niečo znamená, si pokladá za povinnosť blísnúť sa na prestížnej sobotnej rannej omši. Odkedy vláda zaviedla povinnosť dvojjazyčných omší, obe strany chodia v hojnom počte, aby ich tá druhá nebodaj neprerušila silnejším spevom alebo vlastnejšou modlitbou. Omšu slúži velebný pán Peteský Nári. Mám tú výhodu, že jazykov vybavený zvládnuť túto občiansky politicky náročnú výzvu v slovenčine a maďarčine. No a keďže je sobota a ide sa na spievanú liturgiu, za orgán si zasadol a prvý hlas spieva večne opitý kýrsky organista rómskeho pôvodu Nikolás Vórand. Ten práve vysokým romantickým sfarbeným falzetom ťahá poslednú slovu Baránka Božieho po maďarsky. A tak ďalej. Keď dospieva, umie si potom z poskačky schované pod lavicou poprepí na registre, odchrchle si a spustí ďalšiu maďarskú pesničku. Opojený alkoholom neuvedomí si, že tým poruší paragraf o dvojjazyčných omšiach. Jedna dupla, ďaleko za nami, ktorá stále dupla hore očami. A tá dupla, ktorá dupla pravdivými bačami, spoza bučka rýchlo kukla týma očami, týma očami. Umčal sa veľmi zalacno, ostrihal ho do pása z rána na lačno. Brigád mi to generál povliekol na telo, potom čakal na metál, telo hlaven mielo. Brigád mi to generál povliekol tam telo, čakal na metál, telo hlave hnelo a rýchle kam